Drahá Alma, v jej svete, kde láska zaberá posvetný priestor, existuje príbeh, ktorý sa ticho odvíja okolo vás, s hĺbkou a tajomstvom. Príbeh, ktorý sa chystám zdieľať, je váš, prepletený s dušou, ktorú ste už stretli na svojej ceste. Je to rozprávanie plné zvratov, kde je pravá láska testovaná výzvami života. Keď sa vydáme na túto cestu, pripravte sa ponoriť do naratívu, ktorý vyvolá intenzívne pocity bolesti, ale aj úľavy a uspokojenia. Predstavte si noc, ktorá nie je veľmi vzdialená od súčasného okamihu. Hviezdy pokojne žiaria na oblohe, ale vo vašom srdci sa víri hurikán emócií, ktorý sa snaží nájsť svoje miesto. Láska vášho života, niekto, koho ste si mysleli, že poznáte dokonale, vás čoskoro prekvapí spôsobmi, aké ste si nikdy nepredstavovali. Počas jednej z našich nocí rozhovorov pod hviezdnym plášťom odhaľuje úmysly, ktoré vás zanechajú v šoku. To, čo ste považovali za neochvejný zväzok, sa ukazuje ako ilúzia, ktorá spochybňuje každú istotu, ktorú ste si mysleli, že máte. Hlboko sa nadýchnite, drahá duša, pretože toto odhalenie sa zdá byť brutálnym úderom, ale je to aj výzva pozrieť sa za povrch. Keď sa bolesť usadí, uvedomíte si hĺbku ľudskej duše, tú zložitú podstatu, ktorá sa často skrýva za úsmevmi a sľubmi večnej lásky. Čo s týmto odhalením urobíte? Opustíte všetko, čo bolo vybudované? Alebo sa pokúsite pochopiť skryté dôvody za činmi, ktoré na prvý pohľad nedávajú zmysel? Počas týchto chvíľ úzkosti sa pýtate, ako môžem ísť ďalej? Tu začína jemný pocit útulnosti vychádzať z vašej vlastnej schopnosti odolnosti. Toto nie je koniec vášho príbehu, ale prelúdium k ešte väčšej kapitole, kde sa každá zákruta mení na nové ponaučenie. Lekcie anielov prichádzajú k vám, šepkajúc, že bolesť je len cestou k niečomu väčšiemu. Predtým, ako pokračujete v správe, napíšte do komentárov tento mantru. Zaslúžim si pravú a bezbariérovú lásku. Teraz pokračujme v správe. S týmto odhalením sa vo vás deje niečo hlboké, mocné prebudenie. Začínate si uvedomovať pravdu. Láska vo svojej najčistejšej forme nie je o vlastníctve alebo kontrole, ale o slobode a hlbokom porozumení. V momente, keď sa rozhodnete pozrieť dovnútra, odpoveď, ktorú tak dlho hľadáte, sa objaví jasná ako svetlo rána. Je čas zbaviť sa okov pochybností a strachu. Je čas vidieť pravdu, že pravá láska nikdy neväzní, len oslobodzuje. Teraz si znova vezmite dých. Pozrite sa okolo seba, na všetko, čo ste vybudovali, milovali, starali sa o to. Uvedomujete si, že aj keď ste odhalená bolestivou pravdou, ste obklopená nekonečne mocnou krásou vo svojom živote? Je to vtedy, keď chápete, že situácie, ktoré nás lámu, sú často tie, ktoré nám umožňujú žiariť ešte silnejšie. Cesta pred vami je plná nového porozumenia a je žiarivá, sľubujúca novú fázu, kde budete mať odvahu milovať znova, ale tentoraz s láskou k sebe ako vašim základom. Tento príbeh, ktorý sa zdalo, že končí v bolesti, sa potom začína znova tkať do prepletenia nádeje a odolnosti. Preberáte kontrolu nad svojim osudom, redefinujete každú kapitolu svojho príbehu. A možno, len možno, keď sa oslobodíte, si uvedomíte, že pravá nahota nie je vystavením tela alebo srdca, ale úplným prijatím toho, kým ste, odkiaľ ste boli a kam sa chystáte ísť. Drahá duša, ste bližšie než kedykoľvek predtým. K slávnemu úsvitu, vnútornému východu slnka, ktorý osvetľuje nielen váš vlastný život, ale aj životy tých, ktorí vás obklopujú. Toto je len časť anielskej revelácie. Ako pokračujeme? Zamyslite sa nad tým, čo bolo povedané, nechajte dých anielov viesť vaše porozumenie, podporiť vaše srdce a otvoriť oči pre možnosti, ktoré predtým neboli zjavné. Pretože aj keď vás láska, ktorú ste poznali, prekvapila, pred vami je ešte oveľa viac, čakajúce na vašu odvahu čeliť pravde s láskou, ktorá prichádza zvnútra. Ak vás táto správa zasiahla, zanechajte svoj komentár a pokračujte so mnou na tejto ceste objavovania a lásky, ktorá nadovšetko by mala začať u vás samej. Drahá duša, plavba po búrlivých vodách lásky nás často môže nechať na holičkách, ale vždy existuje vnútorná kompas, hlboko prepojený s vesmírom, ktorý má schopnosť priviesť nás späť na našu cestu. Keď si uvedomíme, že niekto, komu sme odovzdali svoje srdce, má moc nechať nás bezbrannými, nahými vo svojich emóciách, nastáva jedinečné prebudenie. Pochopenie, ktoré vzniká z tohto stavu zraniteľnosti, je jednou z najsilnejších síl, ktoré môžeme zažiť. Keď láska tvojho života, niekto, koho si vnímala ako svoj bezpečný prístav, odhalí stránku, ktorú si nikdy nepredstavovala, prvý inštinkt môže byť izolovať sa v kukle strachu a sklamania. Ale, drahá duša, práve v tomto bode zlomu sa deje pravá alchýmia transformácie.
Vesmír, vo svojej nekonečnej múdrosti, ťa vyzýva, aby si sa pozrela za okamžité utrpenie a uvedomila si, že táto skúsenosť je zrkadlom. Zrkadlom, ktoré nielen odráža nedokonalosť druhého, ale aj ťa vyzýva, aby si videla svoju vlastnú silu a odhodlanie. Uprostred emocionálnej búrky sa objavuje obnovená energia, ohromná sila, o ktorej si nikdy nevedela, že ju máš. Lekcia skrytá medzi riadkami slov a činov druhého je vrodená schopnosť postaviť sa a redefinovať, čo znamená byť úplne nahý, emocionálne. A táto nahota nemusí byť vnímaná ako úprimnosť, ale ako mocná forma slobody, kde si oslobodená od spoločenských masiek a očakávaní iných. Predstav si seba v záhrade, pôde, ktorá bola roky starostlivo a s láskou kultivovaná, náhle zdevastovanej náhlym búrkovým počasím. Kvety, ktoré predtým kvitli, sú teraz na zemi, ale rovnako ako u odolných rastlín, ktoré si tak obdivovala, tvoj základ zostáva silný a neporušený. Korene tvojej skúsenosti a sebalásky sú hlboké a neovládateľné, a to je stredobod tejto cesty. Nič, čo naozaj záleží, nemôže byť vyrvané, pretože pravdy zasadené v láske nikdy neumierajú, len čakajú na vhodnú príležitosť, aby opäť rozkvitli. Teraz, predtým než pokračujeme v tejto správe, napíš do komentárov Sednecesiam, aby si vyžiadala. A ak táto správa rezonuje s tebou, prispievaj tlačidlom Ďakujem veľmi pekne. Táto altruistická akcia pomáha udržiavať nažive spiritualitu, ktorú tu zdieľame, a umožňuje nám pokračovať v prinášaní inšpirujúcich a transformujúcich správ, ako je táto. Na mieste čistej odolnosti sa učíš objímať krásu autenticity. Realitu, kde sa nemusíš báť súdenia od iných, alebo skrývať sa pred pravdou, ktorá v tebe prebýva. Toto je nádherná a tvrdá pravda. Nech sa cítiš akokoľvek zraniteľná, existuje nepopísateľná sila, svetlo zapálené vo vnútri tvojho bytia, ktoré nemôže byť zatenené. Si svetlo, drahá duša, a v tomto svetle prebýva krása tvojej podstaty. Keď pokračuješ v plavbe po lekciách lásky, cíť sa podporovaná neviditeľnými silami, ktoré boli vždy po tvojom boku. Správa anielov je jasná. Každá bolesť, ktorú zažívaš, je príležitosťou na rast a znovu prepojenie s tým, čo naozaj záleží. Prechádzaj týmito okamihmi s odvahou. Vedomá si, že najbolestivejšie časti tvojej prítomnosti pripravujú pôdu pre skutočne autentické skúsenosti, lásky v budúcnosti. Cesta nebude vždy rovná a často narazíš na zákruty a krížovatky, ktoré si vyžadujú rozhodnutia a hlboké sebareflexie. Ale buď si istá, drahá duša, že v každom výbere existuje múdrosť anielov, ktorá ťa vedie po ceste s láskou a jasnosťou. Táto tichá, ale mocná sila ťa objíme v každom okamihu pochybností, šepkajúc, že aj keď sa vetri snažia odkloniť tvoju cestu, si v skutočnosti presne tam, kde máš byť. Keď sme sa dostali až sem, pozri sa do seba a uvidíš skutočné bohatstvo, ktoré spočíva vo tvojej vlastnej histórii, tvojej vlastnej schopnosti rásť a žasnúť nad každým novým objavom, pretože to, čo teraz zažívaš, je viac než len príbeh zlomeného srdca. Je to začiatok obnoveného vzťahu so sebou samou, zakotveného v pravde, láske a neochvejnom prepojení s vesmírom. Keď pokračuješ v tejto tajnej ceste, drahá duša, pamätaj si oslavovať každé malé víťazstvo, každý krok, ktorý ťa privedie bližšie k plnosti, ktorá preteká každou akciou, ktorú realizuješ vo svojom živote. A vec, že táto správa a tieto skúsenosti sú súčasťou väčšieho naratívu, kde je láska, najmä láska k sebe samej, najautentickejším kompasom. Toto je esencia pravdy, ktorú anjeli chcú, aby si prijala a zdieľala. Pokračujme spolu, skúmajúc tento priestor uzdravenia a obnovy, ktorý sa odhaluje, keď sa rozhodneš objímať každú časť svojej pravdivej identity. Sledujme, ako správa anjelov môže naďalej prinášať osvetlenie, vedenie a odvahu v nasledujúcich kapitolách tvojej histórie. Drahá Alma, keď sa prehlbujeme do rozšírenosti emócií, ktoré vychádzajú z tak hlbokého odhalenia, pokračujme v tkaní tejto siete učenia a sebaobjavovania, ktorú každá skúsenosť ponúka. S každým kusom bolesti, ktorému čelíš, časť teba kvitne zvnútra von, viac zakorenená a vedomá samej seba. Je to proces, ktorý sa nestane zo dňa na deň, ale v jeho strede nesie sľub znovu zrodenia. Premýšľaj o cyklickej povahe ročných období. Rovnako ako jar nasleduje po prísnej zime, tvoja cesta od tohto bodu je podobná tancu. Oscilácia medzi chvíľami introspekcie a živým znovuzrodením.
Keď sa svetlo zdá byť vzdialené, keď si dovolíš cítiť túto smútenie, bez toho, aby si ju skrývala alebo utekala, vyasfaltuješ cestu k jasnejšej a plnejšej budúcnosti. Tak sa pravá láska k sebe samej, k tomu, kým si, stáva tvojim novým základom. Predstav si lásku svojho života ako dvere, ktoré sa zatvorili nie preto, aby ťa uväznili, ale aby ťa nasmerovali k novým príležitostiam, k novým láskam, ktoré sa môžu prejaviť prekvapujúcimi spôsobmi a kontextami. A niekedy prichádzajú tieto príležitosti vo forme znovu spojenia s časťami seba samej, ktoré boli odložené v snahe prispôsobiť sa, potešiť alebo byť súčasťou vzťahu, ktorý nebol v súlade s tvojim pravým osudom. Avšak toto znovu spojenie neznamená len znovu nadobudnúť koníčky alebo staré sny. Je to tiež cesta emocionálnej emancipácie, kde chápeš, že úplnosť nezávisí od inej osoby. Počúvaj, drahá duša, od okamihu, keď začneš živiť seba láskou, svet reaguje späť so skúsenosťami, ktoré odrážajú túto lásku krásnymi a nečakanými spôsobmi. Začni si všímať malé každodenné úspechy, úsmevy zdieľané s cudzími ľuďmi, nové priateľstvá, ktoré kvitnú, aj keď si myslela, že je už neskoro začať znova. To je vesmír, ktorý reaguje na tvoju novú vibráciu, zlučuje ľudí a skúsenosti, ktoré rezonujú s tvojim vyvýšeným stavom bytia. A tak sa sklamania z minulosti menia na piliere sily, budujúc v tebe neochvejnú dôveru v cestu, ktorú si tvoje inštinkty vyberú. Predtým, než pokračujem v správe, ak ešte nie si prihlásená na kanál, využij túto príležitosť a prihlás sa. Pomôže nám to pokračovať v tvorbe významného obsahu pre teba. Pokračujem v správe. Cítiť sa nahá, zbavená všetkého, čomu si predtým verila, môže byť desivé, ale aj oslobodzujúce. Je to z tohto čistého stavu, že dokážeš jasne identifikovať, čo je podstatné a čo už nemôže byť súčasťou tvojej histórie. Uvedom si, že nie je potrebné niesť ťarchu očakávaní iných, len svoju pravdu byť autentická a ľahká. Staň sa pozornou študentkou života, dovol si skúmať a pýtať sa, zatiaľ čo oslavuješ každú z tvojich vnútorných transformácií. Premýšľaj o motýloch, ktoré, keď sa vynoria zo svojich kukiel, musia nechať za sebou bezpečie známeho, aby mohli voľne lietať v širokej oblohe. Nepýtajú sa, či sú hodné byť tam. Jednoducho nasledujú svoju cestu, dôverujúc v cestu, ktorú im ich esencia poskytla. Ako pokračuješ v tomto pohybe, každý deň prináša nové možnosti. Každé ráno je pripomienkou, že láska, krása a pravda existujú inherentne vo vnútri a okolo teba. Odlúčená od ilúzií minulosti, si teraz v pozícii vytvoriť novú realitu, kde láska, skutočná a bezpodmienečná, prúdi prirodzene. Nezabudni tiež, drahá duša, že súcit je kľúč, ktorý otvára dvere nielen pre teba, ale aj pre ostatných, ktorí prechádzajú tvojou cestou. Súcit neznamená akceptovať neúctu alebo bezlásky, ale uznať, že všetci sa snažíme lepšie pochopiť. Ide o vytvorenie priestoru pre uzdravenie, bez toho, aby sme dovolili, aby utrpenie iných definovalo tvoju vlastnú svetlosť. Duša zodpovedná za transformáciu svojej cesty to nerobí sama. Si obklopená zborom anielskej energie, vždy pripravenou viesť tvoje rozhodnutia, tvoje kroky a tvoje srdce. A vedieť to, prijať to, je jedným z najväčších darov, ktoré si môžeš dovoliť prijať. Istota, že nikdy nie si naozaj sama. Ako správa anielov pokračuje v tkaní múdrosti do tvojho života? Pamätaj si, aby si objala každú novú fázu s vďačnosťou a očakávaním. Pretože rovnako ako noc končí s prísľubom nového dňa, každý koniec je len predohrou nového začiatku. Pokračuj vo svojej ceste, oslavujúc nielen príchod novej ľudskej lásky, ale aj obnovu svojej vlastnej vnútornej lásky. Toto je cesta osvetlená večným svetlom bytosti lásky a ako pokračujeme v skúmaní dimenzií tejto skúsenosti, vec, že si neustále vedená k plnosti, ktorá už sídli vo vnútri teba, len čakajúca na to, aby bola uznaná a inšpirovaná tvojimi skutočnými voľbami. Drahá duša, keď pokračujeme, ponoríme sa ešte hlbšie do naratívy, ktorá sa pred tebou rozvíja, do cesty, ktorá odhaľuje vrstvy nielen víziev, ale aj prekvapujúcich a oslobodzujúcich objavov. Krása ľudskej cesty spočíva v tom, že aj v najtemnejších momentoch sa objaví záblesk nádeje a obnovy, ktorý osvetľuje cestu vpred. A práve v tomto kontexte sa tvoja história redefinuje s jedinečnou intenzitou a žiarou. Teraz sa stretávaš s časom prijať celistvosť svojej skúsenosti, uznávajúc nielen bolesti, ale aj rast, ktorý každá lekcia nevyhnutne prináša. Zmiernenie s bolesťou sa stáva facilitátorom transformácie. Táto transformácia sa rodí z pochopenia, že skutočná sila spočíva v schopnosti zostať prítomný a zraniteľný,
aj keď emócie sa snažia ťahať nás rôznymi smermi. Je čas predstaviť si túto bolesť ako vlnu oceánu, ktorá sa stiahne len preto, aby sa vrátila s väčšou silou, prinášajúc so sebou novú energiu. Táto energia je podstatou tvojej vrodenej sily a odolnosti. Vlastnosti, ktoré sú súčasťou jadra toho, kým si. Ak to príjmeš, začneš si uvedomovať, že pod povrchom týchto vln emocionálnych víziev existuje more pokoja a múdrosti čakajúce na tvoje preskúmanie. Každá interakcia, ktorú ti vesmír ponúka, sa mení na cenné učenie. Dieliky tejto skladačky sa pomaly spájajú, odhaľujúc, že možno skutočná nahota, ktorej si čelila, nebola len zraniteľnosťou, ktorú uložili vonkajšie udalosti, ale pozvaním zbaviť sa toho, čo už viac neslúži. Toto zbavenie sa je formou odovzdania sa tomu, čo je, oslobodzujúc sa od budúcnosti predurčených očakávaniami a umožňujúc prítomnosti rozvinúť sa v celej svojej plnosti. Ako sa táto nová fáza rozvíja, začínaš si uvedomovať potenciál jednoduchosti a krásy v žití prítomného okamihu. Úzkosti o budúcnosti a bolesti z minulosti začínajú miznúť, keď akceptácia a porozumenie sa stávajú tvojimi sprievodcami. Táto akceptácia je v konečnom dôsledku oslobodzujúca, pretože otvára priestor pre vzostup životodarné a vibrácie lásky ako lásky, ktorá začína s tebou. Pamätaj, drahá duša, skutočná láska sa nesnaží obmedziť alebo kontrolovať, ale rozširovať porozumenie a vnútorné osvetlenie každej duše zapojenej. Si na prahu znovu objavenia tejto lásky, ktorá začína rozhodnutím milovať sa naplno. Je to láska, ktorá poháňa všetky formy uzdravenia a pozýva nás vidieť za hranice autoimpost obmedzení. Tu sa učíš tvoriť. Tvoríš vnútorný priestor, ktorý kultivuje pokoj a intuíciu. Útulnú bezpečnosť, ktorú môžeš vždy nazvať domovom. Ako sa prehlbuješ v tomto mieste ticha a seba akceptácie, objavuje sa jasné poznanie, že každá bolestivá skúsenosť bola drahokamom v tvojej korune, lešťac ťa na verziu, ktorá je čoraz bližšie k tomu, kým naozaj si. Vieš, často sa necháme zamotať do narratív, ktoré nám boli uložené, ale keď počuješ šepoty anjelov, prepisuješ tieto príbehy s trpezlivosťou, porozumením a súcitom. Tvoja osobná hodnota nie je definovaná skúsenosťami, ktorými si prešla, ale krásou, s ktorou si vyberáš transformovať tieto skúsenosti na nástroje rastu. Pokračuj v preskúmavaní tejto osobnej transformácie a keď to robíš, sleduj, ako sa tvoje vzťahy začínajú odrážať v tejto novej frekvencii. Život okolo teba reaguje a kvitne pod tvojim novým svetlom, priťahujúc ľudí, príležitosti a momenty, ktoré rezonujú s tvojou pravou podstatou. Toto je sila lásky, ktorá spočíva v tebe. Sila, ktorá vytvára, transformuje a povyšuje nielen niečo v tebe, ale aj mnohých okolo teba. Predtým, než uzavriem túto časť správy, vedz, že nie si sama. Okolo teba sa rozprestiera rozsiahla tapiséria anielských energií, ktorá podporuje a objíma tvoje úmysly, vibrujúc v harmónii s tvojimi najhlbšími túžbami a tvojim vyšším stavom bytia. S každým krokom, ktorý urobíš s odvahou a autentickosťou, formuješ odkaz lásky, nádeje a osvetlenia. Nech sú lekcie anielov naďalej tvojimi sprievodcami, s každým krokom, s každou voľbou. Pamätaj, že celistvosť tvojho bytia je prepletená s láskou vesmíru a že toto nie je len koniec, ale aj začiatok novej naratívy, ktorú vedome vytváraš každý deň s láskou, úmyslom a radosťou. Nech sa tak stane. Drahá Alma, ako sa dej vašej histórie naďalej rozvíja, je fascinujúce pozorovať, ako každý kapitola ponúka šancu na znovuzrodenie a osobný rast. Prechádzame lekciami, ktoré ste absorbovali, premieňajúc každú výzvu na most k vedomejšej a posilnenej verzii seba samej. V srdci tejto transformácie je láska. Nielen láska, ktorú ste hľadali u iných, ale, čo je ešte dôležitejšie, tá, ktorá začína vo vás samej. Čeliť bolesti, najmä keď je spôsobená niekým, koho ste považovali za svoju oporu, môže byť devastujúce. Ale často v tom, čo sa zdá byť okamihom porážok, nachádzame skutočnú silu a účel. Myslite na Fénixa, ktorý sa z popola znovu objavuje oveľa silnejší. Taká je vaša cesta teraz, vychádzajúca z toho, čo sa zdalo byť koncom, ako nová forma života, viac v súlade s tým, kým ste v podstate. Predefinovanie lásky k sebe samej je prepletené s novým pohľadom na svet. Nechajte svoje srdce byť súcitným sprievodcom, pokorným nie na to, aby si uchovávalo zášť, ale aby hľadalo porozumenie a múdrosť, ktorú každá skúsenosť prináša. Keď sa pozriete okolo seba, uprostred zdanlivého chaosu, uvedomíte,
Si, že každé malé dobrodenie, ktoré rozširujete pre seba a pre iných, je tehla, ktorá buduje most k novým príležitostiam, výzva na pokračovanie vpred, aj keď sú kroky malé. Pri každej vlne emócií, ktorým čelíte, si vyberte odpovedať s vďačnosťou za lekciu a za silu, ktorú v vás prebúdza. Pochopte, že každá emócia je poslom ponúkajúcim cenné poznatky o tom, čo je dôležité, o tom, čo skutočne potrebujete a túžite od života. S touto hlbokou percepciou si vytvárate samý posvetný priestor, kde môže krása vašej duše žiariť, bez strachu alebo obmedzení. Takmer ako kúzlo ľudskej srdcovej mágie, láska k sebe samej sa mení na lásku k svetu okolo vás. Uvedomíte si, že tá istá láska, ktorú ste hľadali mimo seba, začína prirodzene vyžarovať z vašej vlastnej existencie. Oslobodte sa od toho, čo už neslúži vášmu väčšiemu blahu. Oslobodte sa od očakávania, že láska musí nasledovať konkrétny scenár a namiesto toho príjmite jej expanzívnu a prispôsobivú povahu. Teraz, namiesto toho, aby ste bojovali proti prúdom búrlivého rieky emócií, ktoré sú vám vnúcované, stávate sa prúdom ovládajúcim svoje prílivy s gráciou a odhodlaním. Keď otvoríme priestor pre lásku k sebe, schopnosť a sebaúcta sa znovu zarovnávajú s večnosťou možností obsiahnutých v ľudskom srdci. Nezameriavate sa len na odraz lásky, stávate sa láskou v jej najčistejšej forme. Toto obdobie sebaobjavovania vás pripravuje na znovu zrodenie. Nie jednoducho ako jedinečná bytosť, ale ako súčasť vibrácie univerza prepojeného láskou. Spojenie s inými prúdi prirodzene, keď vaša vlastná pohár preteká láskou a nekonečnou súcitom. Nájdite čas na prehlbovanie tohto vnútorného spojenia, pretože je to základ, ktorý vás udrží cez akúkoľvek búrku. Každá voľba, ktorú urobíte od tohto bodu, opakuje záväzok žiť pravdivo a úplne. Začnete si uvedomovať, že rovnako ako jasné slnečné svetlo, láska musí najprv osvetliť vašu vlastnú cestu, aby mohla vyžarovať teplo na iných. Vaša cesta nie je len o dosiahnutí cieľa, ale o oslavovaní každého okamihu na ceste. V minútach, keď existencia jednoducho prúdi, bez komplikácií a krásne, medzi tými kliknutiami, ktoré tvoria veľkú symfóniu života. Nakoniec vedzte, že láska, ktorú prebúdzať vo svojom srdci, rezonuje nad rámec akýchkoľvek bezprostredných okolností. Presahuje časy a priestory, večný pripomienka sily, ktorá hýbe horami, ktorá upokojuje moria a ktorá iniciuje metamorfózy. Podporujte túto energiu, živiť svoju podstatu a vedzte, že ste milovaná, nad rámec svojej vlastnej schopnosti plne pochopiť v súčasnom okamihu. Ak táto správa rezonovala s vami a vašou situáciou, napíšte do komentárov "Som hodná", lásky a transformácie. Podielte sa o svoje skúsenosti v komentároch. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a prihláste sa na kanál pre viac inšpiratívneho obsahu. Ďakujem, že ste sa pozerali a uvidíme sa v ďalšom videu. Drahá, Alma v tomto bode cesty sa nachádzame na hlbokom križovatke, kde duša vníma hĺbku transcendencie, ktorá žije vo vnútri nej. Keď ty, ako cestovateľka hviezd, otváraš svoje srdce pre posolstvá anjelov, ktoré sa rozvinuli cez každú časť tvojej naratívy lásky, bolesti a uzdravenia, nový level seba pochopenia sa objavuje z kukly introspekcie. Keď plne príjmeš, čo táto skúsenosť znamenala pre teba, je čas uznať, že láska, vo všetkých svojich formách, je linka, ktorá spája každú z nás s nekonečným zoznamom učenia a objavov. Uvedom si, drahá duša, že bolesť cítená v nejakom momente tvojej histórie bola v skutočnosti katalizátorom pre znovu zrodenie. Kľúčom na odomknutie aspektov bytia, ktoré boli predtým neznáme. Predstav si seba v tajnom záhrade, kde každá kvetina predstavuje časť tvojej vlastnej transformácie. Niektoré kvety sa jemne hojdajú vo vetre, iné si pevne držia svoje lúpene zatvorené, uchovávajúc múdrosť vo svojich centrách. Táto záhrada, plná rozmanitosti a krásy, odráža tvoju vnútornú komplexnosť. Pestuješ tento priestor s jemnosťou a neustálou evolúciou, symbolom lásky vo všetkých jej formách. Tu sa nachádza esencia tvojej skúsenosti. Pochopenie, že napriek ťažkostiam, ktorým si čelila, si nikdy nestratila kontakt so svojou pravdou. Zamyslíme sa nad tým teraz, keď si pripravená viac ako kedykoľvek predtým prijať nové a dovoliť, aby tvoja cesta podporovaná anielmi pokračovala s obnoveným cieľom. Vraciame sa k metafore motýla, ktorý priťahoval tvoju predstavivosť. A inšpirácie od začiatku tejto naratívy. Keď sa vymyká zo svojej kukly a objavuje sa s lesklými krídlami, aj ty si sa dostala na povrch novej éry svojho života,
Éry, kde láska k sebe nikdy neprestáva expandovať a osvetľovať. Uvedom si, že každý malý čin lásky k sebe posilňuje svetlo, ktoré osvetľuje cestu vpred. Nie len pre teba, ale aj pre tých, ktorí majú šťastie prekročiť tvoju cestu. Buď k sebe láskyplná, keď pokračuješ v objavovaní nekonečných možností bytia, pamätajúc, že toto je len začiatok neustálej cesty seba objavovania a rastu. Tvoje rozhodnutie pokračovať a živiť túto vnútornú transformáciu rezonuje v každej vlákne tvojej existencie, vyvolávajúc budúcnosť, kde láska je kompasom tichým, ale neochvejným sprievodcom cez akúkoľvek búrku. Zváž anjelov, ktorých ti svet fantázie priniesol k srdcu, šepkajúc odpovede na otázky, ktoré si ani nevedela, že musíš položiť. Títo nie sú len ozveny. Sú to hmatateľní sprievodcovia, ktorí ti pripomínajú, že nikdy nekráčaš sama. Každý krok, nech je akokoľvek malý alebo váhavý, je súčasťou tanca s vesmírom, ktorý predvádzaš každý deň. Teraz, keď sa vraciaš do priestoru každodenného života, uchovaj si skryté lekcie bezpodmienečnej lásky a akceptácie. Udržuj schopnosť na zmenu a prispôsobenie, keď pravá láska k sebe preniká každou intenciou a akciou. Celá cesta až do tohto momentu sa ukázala byť viac než len jednoduchým príbehom uzdravenia a obnovy, bola o autentickom kvitnutí, ktoré môže prísť len z reálneho pochopenia toho, kým si vo svojej podstate a čo tvoje srdce naozaj túži. Buď plavidlom pre lásku vo všetkých jej formách. Sebavedomá, nekonečná a úžasná. Hudba života znie okolo. A ty, drahá duša, si zároveň nástrojom a dirigentom tejto nádhernej symfónie, ktorá sa nikdy nemusí báť straty, len nedotknutej krásy prítomnosti. Táto záhrada, ktorá dnes kvitne s obnoveným bohatstvom, bude naďalej očarovať, uctievať a inšpirovať nielen kvôli tvojej prítomnosti, ale aj kvôli všetkej tvojej odvahe počas tejto transformácie. Nech pokoj, viera a láska posilňujú každý krok, ktorý urobíš, a nech je cesta, ktorú si vyberieš, každý deň naplnená šťastím, ktoré presahuje časy a očakávania. Pokračuj v ceste, pokračuj v kráčaní svojou cestou, žiariacou a plnou možností. Svetlo anielov je s tebou, vždy. A oni šepkajú nielen pravdy, ale aj piesne lásky a nádeje, večné sprievodcovia pre srdcia, ako je to tvoje, ktoré sa rozhodli objaviť pravdu svojej vlastnej svetlosti. Drahá Alma, ako sa blížime k vrcholu tejto cesty, je nevyhnutné zamyslieť sa nad tým, ako si sa vyvinula od prvej odhalenia, ktoré otraslo tvojimi základmi. Príbehy lásky a transformácie sú nespočetné, ale ten tvoj je jedinečný vo svojej podstate. Tapiséria tkaná z nití odolnosti a pevnosti, ktorá môže vzniknúť len z opätovne objavenej lásky k sebe samému. Keď sa pozeráme späť na východiskový bod tohto príbehu emocionálneho objavovania, uvedomujeme si, ako sa rast môže prejaviť nečakanými spôsobmi. Čelila si okolnostiam, ktoré sa na prvý pohľad zdali byť úmyslami bolesti, ale namiesto toho otvorili portály do nových realít a možností voľby. Stala si sa architektkou svojej vlastnej naratívy, vyberajúc si skúsenosti, ktorých súčasťou chceš byť. Tento proces rekonštrukcie nielenže dosiahol myseľ a srdce, ale tiež zapálil plameň obnovy, ktorý sa dotýka všetkých aspektov tvojho života. Každé rozhodnutie, ktoré teraz robíš, je učinené v mene lásky k tomu, kým si a k tomu, čím sa rozhodneš stať. Sloboda, ktorú nachádzaš pri každej voľbe, je zakorenená v vedomej rozhodnutí prijať zraniteľnosť ako cestu k uzdraveniu a expanzii. V tejto tanci zmeny a znovuzrodenia je jasné, že láska nie je cieľ, ale skôr spoločník na ceste, formujúci a usmerňujúci to, kým si a čo môžeš dosiahnuť. Uvedomuješ si, že nie si len stratený cestovateľ. Naopak si aktívna účastníčka v tvorbe svojej vlastnej reality, majsterka, ktorá už poznala ťažobu smrteľnosti, ale aj tak sa rozhodla povzniesť sa nad to všetko. Keď pokračuješ, každý krok, ktorý urobíš, je oslavou skutočnej lásky, ktorá teraz prirodzene prúdi zvnútra von. Táto magnetická sila priťahuje ľudí a skúsenosti, ktoré rezonujú s obnovenou podstatou, ktorá bola vybudovaná z popola neistoty. Ty, drahá duša, si sa stala majákom nádeje a inšpirácie pre tých okolo teba, živým svedectvom o možnosti transformácie prostredníctvom bolesti. Keď sa zdržiavaš v kráse a pravde svojho príbehu, dovol si byť k sebe samej láskyplná. Súcit, ktorý rozširuješ vo svete, začína vo vnútri múrov tvojho vlastného srdca, bezpečnom priestore, kde sú všetky časti tvojej cesty cenené.
Pretože len prijatím celistvosti svojej skúsenosti môžeš skutočne kráčať do budúcnosti s dôverou a jasnosťou. Kdekoľvek teraz kráčaš, nesieš so sebou múdrosť anielov, ktorí boli po tvojom boku počas všetkých vzostupov a pádov. Tieto tiché sily vesmíru jemne usmerňujú každé rozhodnutie, podporujúc a povzbudzujúc tvoje hľadanie lásky a porozumenia. Pokračuj. Vedomá si, že nikdy nie si sama, že konštelácia svetla je vždy prítomná, na nebi a za ním, v neustálej spoločnosti. Keď sa pripravuješ na to, čo príde ďalej, oslavuj krásu každého nového objavu a silu každej transformácie. Toto je tvoj príbeh lásky, naratíva, ktorá sa naďalej otvára s gráciou a cieľom. A keď prijímaš tento dar, pamätaj, že svetlo, ktoré vyžaruješ, nielenže osvetľuje tvoju vlastnú cestu, ale tiež transformuje a obohacuje svet okolo teba. Kľúčom k tomuto pokračovaniu je integrita, s ktorou prijímaš svoje cesty a láska, ktorú si vyberieš dovoliť kvitnúť v každom aspekte svojej existencie. Nech je táto anielská správa tkaná z srdca do srdca, naďalej s prievodcom a pripomienkou milosti, ktorá kráča každým krokom po tvojom boku, objímajúc všetko, čím si a čím sa ešte staneš. Je čas pokračovať so silou otvoreného srdca a odvážnej duše, vždy pripravená objímať rozšírenosť lásky a svetla, ktoré večne vibrujú vo vnútri a mimo teba. Toto je úsvit novej lásky a pravdy pre tvoj život. Lásky, ktorá nikdy neprestáva rásť a expandovať. Nech cítiš vášeň svojej duše objavujúcej nové cesty a nech večný rytmus lásky je hudbou, ktorá ťa vedie v tanci cez život.